Napadol sneh, pre niektorých motoristov radosť, pre iných problémy. A možno by bol teraz ten správny čas urobiť si taký návod na to, ako jazdiť na snehu. Robili sme to už niekoľkokrát, ale zmenili sa časy. Zmenili sa autá. Dnes je to v podstate už len akýsi módny obal na klasickom aute popredkávaný množstvom systémov. A v podstate je to pre tú širokú užívateľskú vrstvu. A preto viac než nejaké všeobecné zásady, ktoré platili pri Škodovkách, Favoritoch a Feliciách, by bolo možno dobré porozprávať si o tom, ako využiť tie systémy, ktoré sú v aute a ako s nimi nebojovať. No a na začiatok jednoznačne ABS, antiblokovací systém, ktorý bol v autách ako prvý. Antiblokovací systém, tzv. ABS, je v aute na to, aby ste mohli súčasne prudko brzdiť a zároveň manévrovať s autom. ABS taktiež pomáha pri prudkom brzdení na povrchoch s rôznou priľnavosťou pod jednotlivými kolesami, tak trochu auto udržiavať v priamom smere. Teraz si ukážeme prípad, kedy sa rozbehnem na 40 km rýchlosť približne. Budem brzdiť, ale zároveň potrebujem aj zatočiť do zákruty. Ja sa to teraz pokúsim urobiť s citom. Teda tak, ako kedysi, že nezablokujem kolesá. Čiže mám tam 40-ku, tesne. To dokážem s citom urobiť. A dokonca mám to aj meraniami potvrdené, že za ideálnych podmienok dokážem bez problémov urobiť kratšiu brzdnú dráhu, ako keď tlačím na maximum na ABS. To sú však tie ideálne podmienky. Už pri nasledujúcom raze by mi to nemuselo nejakým spôsobom vydať. To znamená, pre istotu vždy v premávke nebojte sa. Búchania v pedáli, môžete to ABS naozaj ničiť, môžete to držať. Je to taký možno blbý pocit pre toho, kto tak nejazdí, a preto si to treba aj cvične poskúšať, ako to reaguje, aký je pocit v brzdovom pedáli. To znamená, rozbieham sa zhruba na tú 40-ku, je tu strmý kopec na snehu a neskoro začnem brzdiť a ešte to smelo do zákruty zatočím. Zhrnuté a počiarknuté, s antiblokovacím systémom ABS môžete brzdiť na snehu aj tak, že zatlačíte poriadne na brzdový pedál a držíte ho až dovtedy, kým nezastavíte alebo kým sa nevyhnete nebezpečenstvu. Čo je však oveľa dôležitejšie, v zime pozerajte najďalej, ako sa len dá. Jazdite plynule a možno ABS ani nebudete potrebovať. Teda tak, ako kedysi, že nezablokujem kolesá. Čiže mám tam 40-ku, tesne. To dokážem s citom urobiť. A dokonca mám to aj meraniami potvrdené, že za ideálnych podmienok dokážem bez problémov urobiť kratšiu brzdnú dráhu, ako keď tlačím na maximum na širokú užívateľskú vrstvu. A preto viac než nejaké všeobecné zásady, ktoré platili pri Škodovkách, Favoritoch a Feliciách, by bolo možno dobré porozprávať si o tom, ako využiť tie systémy, ktoré sú v aute a ako s nimi nebojovať. No a na začiatok jednoznačne ABS, antiblokovací systém, ktorý bol v autách ako prvý. Antiblokovací systém, tzv. ABS, je v aute na to, aby ste mohli súčasne prudko brzdiť a zároveň manévrovať s autom. ABS taktiež pomáha pri prudkom brzdení na povrchoch s rôznou priľnavosťou pod jednotlivými kolesami, tak trochu auto udržiavať v priamom smere. Teraz si ukážeme prípad, kedy sa rozbehnem na 40 km rýchlosť približne. Budem brzdiť, ale zároveň potrebujem aj zatočiť do zákruty. Ja sa to teraz pokúsim urobiť s citom. To sú však tie ideálne podmienky. Už pri nasledujúcom raze by mi to nemuselo nejakým spôsobom vydať. To znamená, pre istotu vždy v premávke nebojte sa. Búchania v pedáli, môžete to ABS naozaj
ničiť, môžete to držať. Je to taký možno blbý pocit pre toho, kto tak nejazdí, a preto si to treba aj cvične poskúšať, ako to reaguje, aký je pocit v brzdovom pedáli. To znamená, rozbieham sa zhruba na tú 4. Napadol sneh, pre niektorých motoristov radosť, pre iných problémy. A možno by bol teraz ten správny čas urobiť si taký návod na to, ako jazdiť na snehu. Robili sme to už niekoľkokrát, ale zmenili sa časy. Zmenili sa autá. Dnes je to v podstate už len akýsi módny obal na klasickom aute popredkávaný množstvom systémov. A v podstate je to pre tú